V minulom roku zdokumentovala mestská polícia vo Vranove nad Topľou spolu 2100 priestupkov, čo je v porovnaní s rokom 2012 o 200 priestupkov viac. Suma vybraná na pokutách v blokovom konaní ostala na úrovni roku 2012, a to vo výške 19 000 eur. 40% z celkového počtu priestupkov vyriešili mestskí policajti dohovorom. Najviac priestupkov bolo opäť zaznamenaných na úseku dopravy. Najviac ich oznamujú aj občania, to znamená nesprávne parkovanie, parkovanie na vyhradených parkoviskách, parkovanie na trávniku, parkovanie v križovatkách. Tak ako v každom meste máme problém s parkovaním, čiže jednoducho, či chceme alebo nie, tieto priestupky na úseku dopravy budú najväčším záberom mestskej polície aj v budúcnosti. Chcem ešte občanov upozorniť, že bude rozšírená sieť spoplatneného parkovania firmou EI. Nie je to nič nové, tieto zmluvy sú platné od roku 2009, čiže v tomto roku sa plánuje rozšíriť táto sieť. Dávame tam mierne pokuty na úrovni 10 eur, ale chcel by som poprosiť občanov, aby využívali v podstate parkovacie automaty a službu SMS zaplatenia parkovacieho miesta, lebo v prípade uloženia blokovacieho zariadenia nemáme inú možnosť ako postihnúť týchto spoluobčanov. Vlani sa zvýšil počet priestupkov aj na úseku ochrany verejného poriadku, ochrany nefajčiarov, rušenia nočného pokoja a požívania alkoholu na verejných priestranstvách, hlavne maloletými a mladistvými osobami. Práve alkohol je najčastejšie hnacím motorom vandalov, ktorí poškodzujú a ničia verejný majetok, predovšetkým v centre mesta. Často pod vplyvom alkoholu ničia majetok mesta, ničia majetok občanov. Zaznamenali sme prípady, že fľašami rozbijú čelné skla na motorových vozidlách, najmä na sídlisku 1. Zaznamenali sme prípady ničenia majetku, či už lavičiek, alebo okrasných svietidiel, ktoré sú rozostávané v centre mesta. Toto centrum mesta stálo na všetkých daňových poplatníkov nejakých 120 miliónov korún, tak si myslím, že je oprávnený aj tlak primátora a poslancov na to, aby sme zariadili poriadok a dohľad nad verejným poriadkom a zamedzili ničeniu majetku, hlavne v centre mesta. Máme hliadky v meste non-stop, môžete vidieť aj pešie hliadky, čiže dennodennou úlohou je nielen ochrana na úseku dopravy a porušovania dopravných predpisov, ale grotvory, ochrana majetku, života, zdravia občanov, v podstate zabezpečenie verejného poriadku v meste. Podstatnú časť sťažností a podnetov evidovali mestskí policajti od občanov, ktorí bývajú na sídlisku 1. Najviac požívania alkoholických nápojov a nespratníkov sme zaznamenali na sídlisku 1 za daňovým úradom, kde sme posilnili výkon služby. V rámci prevencie sme upratali na zimné obdobie lavičky a miesta, kde sa zdržiavali. Sú tam často poškodené smetné nádoby, sťažujú sa obyvatelia tam bývajúci, ide často o starších občanov, kde rušením nočného kľudu, výkrikmi a robením neporiadku im znepríjemňujú život. Ďalším veľkým problémom je bytový dom na ulici Budovateľskej, kde sú vysťahovaní už dlhšie obdobie neprispôsobiví občania. Tam skutočne prichádzame do takých konfliktov, že niekedy si nevieme rady, voláme štátnu políciu, napadajú tam bývajúcich občanov, ničia majetok. Posledný prípad, keď tam jednej nemenovanej firme maloleté osoby vo veku do 15 rokov porozbijali komplet okna na celej hospodárskej budove, škoda okolo 1 000 eur. Samozrejme, toto sme zdokumentovali, odovzdali pachateľov štátnej polícii. Vzhľadom k tomu, že sú mladiství, rodičia nezamestnaní, končia tam všetky právne kroky. Ja si myslím, že v súčasnej dobe už sú diskriminovaní majoritní občania, ktorí tam bývajú, a nie úzka skupina ľudí. Verím, že nový zákon, ktorý je prijatý a bude umožnené cestou príslušných orgánov siahnuť na rodinné prídavky a ďalšie dávky, pokiaľ sa nestarajú o deti. Budeme sa snažiť so štátnou políciou, s úradom práce, sociálnych vecí a rodiny zakročiť proti týmto nespratníkom, lebo iné páky nemáme. V rámci prevencie plní dôležitú úlohu aj kamerový systém, ktorý bol v minulom roku posilnený o 2 nové kamery. Tieto sme umiestnili na miesta, kde sú najväčšie problémy, to je na križovatku s vyústením na Dubník a 1. maj. Ďalšiu kameru sme umiestnili na ulici Duklianských hrdinov oproti Večierke, ktorá je otvorená v objekte Domino Nonstop. Podávajú sa tam alkoholické napoje. Ďalším problémovým miestom je ešte železničná a autobusová stanica, kde mládež v rádnych hodinách takisto vystraja, ničí majetok, takisto máme tam kameru, urobili sme opatrenia v spolupráci so štátnou políciou, aby sa tomu zamedzilo. V roku 2014 plánuje mestská polícia posilniť a zintenzívniť pešie hliadky v problémových lokalitách mesta a sprísniť sankcie a postihy pri opakujúcich sa priestupkoch. Tohtoročné plány smerujú aj k ďalšiemu možnému rozšíreniu kamerového systému. Takisto sme aj tohto roku dali projekt na rozšírenie a skvalitnenie kamerového systému.
Budeme sa snažiť posilniť tam ľudí s tým, aby celkovo sa občania v našom meste cítili bezpečnejšie. Chcem zdôrazniť, že najrychlejší a najefektívnejší spôsob zamedzenia či rušenia nočného kľudu alebo poškodzovania majetku je zavolať na linku 159, ktorá je bezplatná. Tento telefón majú policajti v službe pri sebe i hneď zakročia. Takže toto sú naše ciele. Verím, že budeme môcť konštatovať v roku 2014, že sa nám ich podarilo splniť.